Ahoj, tak mám tu chlapčenské topánky DD Step na podrážke 0,66. Tá sa používa práve na tieto športové sandálky. Je celkom taká vysoká, hrubá, ale je parádne mäkká. Takže fakt tie deťurence v nich môžu behať, skakať. Topánočka sa prispôsobí pohybu dieťatka. Perfektné na sandálkach je, že majú vyvýšený okop, takže chránia prstíky aj pred zamačaním, aj pred nejakým poranením. Perfektné sú na odrážadlo. Pod petou je podrážka silnejšia, takže je aj vyššia. Za petou, tak to vyzerá peta, a za petou sú sandálky mierne spevnené, takže taký spevnený opätok. Dobre držia, dobre ten opätok drží, stabilizuje nožičku. Tuto je cítiť, že tuto odtiaľto smerom nadol je spevnenie. Sandálky sú z rýchlosknúceho materiálu vyrobené, tak to udáva aj výrobca, takže tu je jasná sieťovina, tá bude rýchlo sknúť. A tieto chameleonové obrázky, tak to nie je koža, ako sme u DD Step zvyknutí, ale je to umelý materiál. Z vnútornej strany sandálky sú takéto upletové. Uplet znova odvádza rýchlejšie pot, alebo teda ten materiál z upletu odvádza rýchlejšie pot od dieťatka smerom von, od pokožky dieťaťa smerom von. Podrážka nie je kožená, je umelohmotná, je mäkučká. Dúfam, že je tu vidieť, ako sa to dá parádne stlačiť. A je takáto reliefná. Tu už ďalej je tieň, tak neuvidíte, ale sú tieto bublinky alebo kruhy v tom reliefe až k prstíkom. Je to mäkučké, parádne, je to umelá hmota, dieťatko môže chodiť v sandálkach aj na boso, takže tak. Zips je prekladací, môžete si ho doupravovať, ten členok, podľa potreby. Sandálky sú vhodné skôr na takú normálnu priemernú noženku. Vpredu sú vhodné aj na také VR-ovité prstiky. Trošku vyšší priehlavok znesú, ale môžete si ten priehlavok upraviť pomocou gumičiek, pomocou brzdičky, tak ako potrebujete na veľkosť dieťatka. Takže takéto krásne chameleóny.